Pán minister, videli sme, čo sa dialo v Čechách. My sme mali obdobnú hrozbu na stredných školách, základných školách na Slovensku. Ako sú slovenské bezpečnostné zložky pripravené na takúto situáciu aj vzhľadom na trauma plán a na ostatné bezpečnostné záležitosti, ak by sa nebodaj niečo také stalo na Slovensku? Na takú tragédiu sa nikdy nedá pripraviť, pretože čert nikdy nespí, ale ja som komunikoval aj s pánom policajným prezidentom, že naša polícia je v takom stave, že ak by sa niečo podobné, nechcem strašiť, udialo aj u nás, tak sme pripravení rovnako rýchlo reagovať a poskytnúť potrebnú ochranu. Či už ide o vysoké alebo stredné školy, samozrejme sú veci, na ktoré sa nikdy nedá pripraviť a tá tragédia, ktorá sa stala v Prahe, bola jednou z nich. Útočník mal útočnú pušku AR-15, ráže 5,56 mm, ktoré sa používajú aj v amerických, na amerických školách pri tých masakroch. Bude sa nejakým spôsobom riešiť legislatíva k držaniu zbraní na Slovensku? Nebránim sa tomu, aby sme si minimálne otvorili debatu, či máme my dostatočne dobre upravenú legislatívu na to, aby sme predchádzali takýmto udalostiam, ale viete veľmi dobre, že môžete mať aj najlepšiu legislatívu, ak raz ide o chorého človeka, ktorý jednoducho má záujem utočiť, tak to ťažko vyriešime. Aj tie najprísnejšie zákony nám nepomôžu a takéto veci sa môžu stať. V súvislosti s touto udalosťou boli prijaté nejaké opatrenia na slovenských školách? My sme prirodzene vždy reagujúci na bezpečnostnú situáciu, ktorá je aj v okolitých krajinách, čiže ja som sa bavil včera aj s našim policajným prezidentom a reagujeme vždy na súčasnú situáciu, ktorá je aj v okolí, takže áno. Už by som sa vás na záver chcela spýtať, debata k OŠP k zrušeniu by sa mala presunúť na januárovú schôdzu. Ako odhadujete, ako dlho to bude trvať a akým smerom sa to bude uberať? Čakáte možno opäť pochody v uliciach, protesty? No, naša opozícia nič iné robiť nevie, iba robiť divadlo, cirkus, organizovať protesty, takže ja očakávam niečo podobné, aj keď budem teraz pomerne jasný a priamočiary, tá legislatíva prejde. Taká je dohoda v koalícii, koalícia má 79 poslancov a tú legislatívu príjmeme. Ak bude konštruktívna debata v parlamente, tak sa môžeme baviť v parlamente. Ale pokiaľ chce niekto robiť také divadlo, ako robil Igor Matovič a jeho poslanci, že si myslia, že budú 7 až 10 hodín čítať nezmysly v parlamente, tak im odkazujem, že asi narazia. Ak bude konštruktívna debata, verím, že sa niekde posunieme a pochopia aj dnešní kritici z radov opozície, že sa nič hrozné nedeje, práve naopak, že my tu sanujeme stav, ktorý sa dial za vlády Igora Matoviča, kedy tu fungovalo obdobie politickej pomsty, kedy jedným z tých orgánov, ktoré tu zneužívali svoju moc, bola aj špeciálna prokuratúra a že preto to ideme legálnou cestou vyriešiť, aby sa už v budúcnosti nestalo to, že sa tu ohrazujú a obmedzujú základné ľudské práva, tak ako to robila práve špeciálna prokuratúra. Čiže umožnite debatu, umožnite rozpravu a sú generálna prokuratúra prihlásila aj krajské prokuratúry, sú pripravené k prerozdeleniu spisov? Áno, samozrejme, tú debatu ja nevidím dôvod, prečo by sa neumožnila. Ja som bol aj zastanca toho, aby sa pokojne rokovalo aj medzi sviatkami. Veď keď chcú opoziční poslanci čítať ďalšie pozmeňujúce návrhy, nech to čítajú medzi sviatkami, ale verím, že už sú ponaučení a verím, že aj tá v úvodzovkách konštruktívna časť opozície tu ešte stále má dostatok rozumu, aby sa od tohto celého distancovala a že to bude normálne vecná diskusia o probléme, ktorý je a ktorý sa vládna koalícia zaviazala, že ho vyrieši a my ho aj vyriešime. Ešte taká technická otázka na záver. Ten útočník v Čechách komunikoval cez sociálnu sieť Telegram v ruštine. Myslíte si, že to môže ovplyvniť nejak debatu o bezpečnosti tejto siete aj na Slovensku? Ja si myslím, že sa celkovo treba pozrieť dnes už na tú formu, ako štát vie monitorovať jednotlivé komunikačné aplikácie. V tomto smere nie sme na tom dobre, ale to nám dáva aspoň priestor na to, aby sme sa na to pozreli a to je jedno, že či ide o rúsku, čínsku alebo americkú aplikáciu. Ak raz niekto to zlo páchať chce, tak si ten kanál aj prostriedky na to nájde. Ďakujem pekne. Páči sa, pekné sviatky želám. Podobne.